kratkosti naozaj veľmi taký krátky prehľad, ako sa rád to prezentoval roku 2009 menil. Z úzkeho lesa sa postupne stali dve také veľké čistiny, Horný a Dolný hrad. Ten Dolný hrad bol neplánovaný, teda žiaľ minulý rok na Čofiu a teda na Vierusodotu zasiali lesy v okolí úzkeho hrada, kusky hrad samotný, kde veťazné výčky teda zobrali na stromy, čiže či sme chceli, či sme nechceli, nakoniec sme dostali aj z nás Dolného hradu do podoby takejto pamiatkovo prezentované ruiny. Tu máme pohľad z bašty, z veže obradnej na Hornom hrade smerom na ten náš donžon, kráľovskú bytnú vežu na Dolnom hrade, ako sa na roku 2009 menila. Postupne sa samovala južná stena. Pracovníci lesného podniku vytvorili nad vežou okranné strechy na dolnej veže. A tu je vlastne stav krátko výchrycov, a tu sa dostávame k aktuálnemu stavu, toto je počas našich prác z lete minulého roka, keď sa zavolala veľká časť južnej steny a severná stena veže. A toto je aktuálny stav v pozadí s miestom dnešného krstní s Volenským zámkom. Tu máme pohľad z nádvoria na obytnú kráľovskú vežu na Dolnom hrade. Murári počas sanácie južnej steny v interiérovej časti veže. Na tom najvyššom cípe, ktorý sa nám teda podarilo záchrane, čo som veľmi rád, vďaka v podstate tejto záchrane máme zastavnú modrovanú vežu tej záchrannej výške vo východnom nároče 17 metrov. Tu je osádzanie trámov pôvodných káv na úrovni stavu prvého podlažia veže. Minulý rok sa nám podarilo sandovať aj severnú stenu, máme, že tu pohľadne exteriérovú časť. A tu je taká spomienka na rok 2009, kedy ten obrovský dvojitý buk s takým krásnym korenovým systémom, ktorý bol rovno nad vstupom do prvého podlažia, sa práve zarezal, kde naozaj raz všetká chvála lesárkov, ktorý bol zmysel, aby zasiahol to z toho zrobie, to bolo veľmi rizikové, a nech sa páči, to je aktuálny stál v podstate takhle ten istý pohľad na vežu Dolného hradu, ako sme preskúmali tých niekde 6 až 7 metrov zásypu súčovy a v tej najspodnejšej časti, to čo nás zase veľmi zaujímalo, kultúru to skús nalezení. Ešte pohľad z nádvoria, ako tá veža postupne vyrastala zo sutí, získala ochranné prestrešenie, sanuje sa východná stena, začína sanácia severnej steny, pohľad z hora, začiatkom roku 2010, kde bol vnuté súťový kužel okolo Torzajových nárožia. Po výskumnej sezóne v roku 2010, kde sme odkryli západnú stenu. V roku 2012, kedy sme mali všetky 4 steny odkryté, a to je stav, kedy sme už preskúmali kompletne interiér v koncom roku 2013. A pohľad na sanáciu severnej steny, a pohľad z nádvoria aktuálne. Tu treba vyzdvihnúť naozaj spoluprácu s mestom Zvolen. Od toho roku 1992 všetci primátori podporovali výskum na Kuskom hrade. Ten prvý akt, ten je tiež v knihe vypublikovaný, je to z 31. marca roku 1992, kedy tu prítomný inžinier Borke poveril doktora Hanuliaka výskum na Dolnom hrade. Tým dňom dá sa povedať, že to všetko začalo. Je to aj ďalšia osoba, ktorá bola pri zvore toho všetkého, inžinier Pavel Fogl, ktorý teda jednak s doktorom Hanuliakom začínali práce aj na Hornom hrade a potom v roku 2009 bol aj pri štarte výskumu a práce na Dolnom hrade. Počas 5 sezón nás podporuje medzinárodný inžinier letnej školy a počas všetkých týchto sezón patrí vďaka ministerstvu kultúry, ktoré podporilo projekt Kuského hradu obnovy a výskumu prostredníctvom programu obnovy si svoj dom. Na tom výskume tá práca nie je ľahká, to nie je práca so špatnými stehlami, komplikujú na tá práca jednak teda tie korenové systémy, jednak počasie, minulý rok, ktoré bolo najdrživejšie.
A po tej veternej smršky to nebolo len o samotnom výskume, ale upravovali sme potom terén, kde vďaka mestským lesom, že promptne vyťažili tú kalamitu a následne sa snažili počas tých letných mesiacov už ten priestor kompletne sprístupniť návštevníkom. A treba aj veľké ťarchy ťahať, to je práve partia tých nezamestnaných, ktorí nám pomáhajú v rámci známych projektov a zapojenie nezamestnaných na obnove kultúrneho dedičstva alebo nezamestnaných náhradov. Takže za tie roky naozaj vďaka mestu Zvolen, Archeologickému ústavu Slovenskej akadémie, kde Vyšehradskému fondu, Lesnému podniku mesta Zvolen, za spoluprácu tiež katedre histórie Univerzity Matia Bela Banskej Bystrici, Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorá tu má pána prodekana, ktorého ja tiež srdečne vítam, Ministerstvo kultúry, firma Prvá DMS, tá nám zasa každoročne servisuje nárade, lebo to nárade počas tých prác, tých ťažkých suchinách odchádza. Vždy máme spolák, že ho dostaneme v dobrej kondícii opravené a môže sa na to aktuálnu sezónu využiť. Počas niekoľkých sezón bola aj podpora finančná z Banskobystrického samosprávneho kraja. Z Európskeho sociálneho fondu sú refundované mzdy tých nezamestnaných, ktorí sa zúčastňujú práv na hrade. Ale fakt je to také naše malé združenie, prostredníctvom ktorého sa snažíme realizovať letnú školu archeológie, ale aj tú publikačnú činnosť. Ono tých letných mesiacov na výskume na hrade sa podiela okolo 50 študentov zo Slovenska i zahraničia. A teda posledné dve sezóny a teraz bude pokračovať veľmi tretia sezóna a nám pomáhajú aj zamestnaní v rámci toho spomínaného projektu. Dôležité sú aj dobrovoľnícke brigády. Pustý hrad má obrovské miesto v srdciach Zvolenčanov a vždy mnoho mladých ľudí aj z strednej generácie, aj seniorov prichádza na hrad pomôcť. Organizujeme dobrovoľnícke brigády, ktoré sa realizujú aj po záštitu primátora. Teraz budú aktuálne po záštitu pani primátorky. Jednak na pomáhajú aj zamestnanci mesta Zvolen, ale aj naši študenti, ktorí sa nazývali začať rádzi, jednak podávajú drahšie výkony, ale jednak počas toho 6-sezónneho výskumu sme objavili mnoho veľmi zaujímavých nálezov s vyobrazením dráka, tak sme si to osvojili a pomenovali sme tých študentov, aj sa im sa tak dáčili v vašej práci a samozrejme aj dráčice. A potom na to sú nám aj to jazdníci úsledného hrádu. Minulý rok ten vek tých, ktorí nám pomáhali, sa pohyboval od tých najmenších, ktorí boli na tých dobrovoľníckych brigádach, niekde okolo 15 rokov až po 78 rokov. Brigády dobrovoľníckej plánujeme aj v tomto roku, kde si prejúčili aj také dátum, ktorý by mali byť, a to je 28. marca, 23. maja, 13. júna, 17. októbra. Toto prejdeme veľmi rýchlo, môžem preklikať, lebo to sa počítate v knihe, to sú výsledky, ale tak veľmi skrátke. To, čo je dôležité, prečo sme išli na Dolný hrad, bolo niekoľko motivov. Jeden bol vedecký, že mali sme otázky, na ktoré sme nepoznali odpovede. Nevedeli sme, prečo sú tie hrady dva, nevedeli sme, aké osídlenie na Dolnom hrade je. Najdôležitejšia vec, ktorá však bola, to bola záchrana toho za juhovýchodného nádvoria veže, ktoré aj vďaka spolupráci s mnohými odbormi na mestskom úrade Lozvoja, teda predovšetkým odborom výstavby a odborom rozvoja, jedný pri realizácii, druhý pri získavaní grantov, sme sa rozhodli, že ideme tú vežu zachrániť. Dalo sa to uskutočniť až v roku 2009, vďaka tomu, že v roku 2009 sa vďaka lesnom podniku mesta Zvolen vybudovali lesné cesty a tie nám tú lokalitu sprístupnili aj nám ako výskumníkom, ale aj stavbárom, ktorí realizovali sanáciu, kde toho by to nebolo možné. Za tých 6 sezón sa nám podarilo tú vežu takmer kompletne zasanovať, ostáva, dá sa povedať, posledná etapa, o ktorú ešte vám ukážem. A teda zistili sme dôležité zistenia, čo sa týka chronológie a vývoja hradu. Zistili sme, že tie hrady 2 sú hlavne z toho dôvodu, alebo pravdepodobne preto, že Horný hrad, ktorý vznikal čosi skôr, je župný sídlo. Tam bola administratíva, tam boli remeselné dielo, tam si bol práve župan. A vieme z písomných prameňov, že Zvolen bol obľúbeným sídlom uhorských kráľov. V 13. storočí
nie iného hradu na Slovensku, ako práve toho zvolenského, dnes známeho ako Pustý hrad, kde sa králi tak často držiavali, keď boli na našom území. Ten Zvolen je jednoznačne v tomto dominantný, čiže tá interpretácia naša tej stredovekej stavby je tá, že išlo o občasnú rezidenciu uhorských kráľov počas ich pobytov vo Zvolene, počas obľúbených polovačiek a ďalších činností, ktoré si vykonávali. Čo je tiež dôležité, je aj zánik. O vzniku sme začali hovoriť, ten vznik vidíme niekde začiatkom 13. storočia za panovania kráľa Ondreja II. A za ďalšieho Ondreja, tento raz 3. alebo po jeho panovaní hrad postupne zaniká a už v priebehu 14. storočia stráca na význame. A definitívny dôvod, prečo ten dolný hrad zanikol, v ňom sa práve teraz nachádzame, a to je Zvolenský zámok, kedy za Ľudovíta veľkého rezidenciu králi vybudovali podobnejšiu rezidenciu priamo v meste. Veľmi krátko, po pláne na roku 2015, máme podané grantové žiadosti, chceli by sme pokračovať s obnovou, sanáciou, ale s výskumom na Dolnohrade. Je to tam písmenka vyznačené, je to jednak sanácia západnej steny veže Dolného hradu a prilahlej časti opevnenia. Jednak je to dokončenie výskumu a príprava na finálnu sanáciu hlavnej vstupnej brány, to písmenko C, a potom je to priestor pri severnej línii opevnenia, kde to je tiež podmienené práve sanáciou. Vraciame sa aj na Horný hrad, keďže chceme doskúmať cisternu na Hornom hrade, ktorá teda naozaj ten Pustý hrad má tie svoje slovenské sú tu naozaj realitné stavby. Jednak veža Hornom hradu patrí medzi najväčšie rezidenčné stavby u nás so základným 20x20 metrov, ale aj hradná cisterna na Hornom hrade s interiérom plochou 7x7 metrov, teraz je tam hĺbka 8 metrov, podľa skenovania georáda vieme, že ešte minimálne 2 metra treba doskúmať, čiže malá kapacita okolo 500 metrov kubických vody, nie väčšie hradné cisterny na Slovensku, ako je práve táto. A vďaka tomu, že sa tam zadržuje dažďová voda, tak je veľká šanca, veľká nádej aj na nálezy, ktoré sa štandardne nezachovajú, ktoré sú organického pôvodu. Tu práve vidíme tú hradnú cisternu počas čerpania dažďovej vody. Je pripravený projekt na sanáciu, ten výskum ide teda aj kvôli tomu, že nás zaujíma, čo tej cisterne je, ale prioritou je záchrana tej cisterny, pretože vyvrzaní tam odchádzajú tie cenné gotické omietky, aj to tehová konštrukcia, čiže je vypracovaný projekt na sanácie cisterny hradného paláca. Za tento projekt, že sa mohol vypracovať, zase vďačíme občianskému združeniu priaznivcov Pustého hradu a veríme, že aj ten projekt bude úspešný, že sa to bude realizovať. Tu je skrátke plán na tento rok v Bordovice vyznačený, čiže je tam predvšetky tieto pri západnej stene a potom, ako som už spomínal, keď sme pri hlavnej stupnej bráne a pri severnej línii opäť na tomto národne, čo sa týka výskumy a potom, čo sa týka sanácie, sú to zasa priestor medzi hlavnou stupnou bránou a vežou a medzi vežou a bránou spojovacom úzre. No tu je práve tento rok, ktorá je riešená západná stena, veže Dolného hradu posledná, ktorú nám treba zrekonštruovať, ktorú nám treba sanovať. Tu je pohľad od spojovacieho múru. Vidíte, čo nás tento rok čaká, jednak musíme teda preložiť obrovské množstvo kameňa, ktoré teda bude využité pri stavbe, pri sanácii tejto veže a potom aj teda kvôli odvodneniu, aby to, čo sa samozrejme menej obrazovalo, sa dažďová voda, musíme celý ten sutelistu už ho znížiť a tú dažďovú vodu bude spreč, samozrejme pri tom očakávame archeologické nálezy. Tu je priorita na ďalšie.